Riadele to znamená, že pružiny sme prebrali. Áno? Áno. To znamená, že sme sa venovali hriadelom. Čo sme s hriadelou urobili? Spravili sme jeden príklad, kde sme vypočítali dĺžku. Prosím vás nahlas, nepočujem vás. Sme vypočítali jeden príklad, kde sme vypočítali dĺžku a druhý príklad sme začali s ozubeným kolesom. Dobre. Super. Takže hneď sa k tomu dostaneme. Dobre, takže tento príklad sme robili. Áno. No a dostali sme sa k tomuto príkladu, že? Áno. No, o čo sa jedná? Toto je v podstate úplne reálny príklad, ktorý sa vyskytuje napríklad v automobiloch prevodovky, že máte tam prevodový pomer tvorený pomocou ozubených kolies. Väčšinou tie ozubené kolesá sú so šikmými zubami. Vedel by mi niekto povedať, prečo sa používajú šikmé zuby? My to síce budeme mať na prednáške, keď budem prednášať prevody, tak v rámci tých jednotlivých prevodov spomeniem remeňové prevody, reťazové prevody, prevody ozubenými kolesami, čiže tam sa s takýmto niečím stretneme. Len mňa by teraz zaujímalo, že prečo napríklad, keď sa používajú ozubené kolesá, prečo sa napríklad používajú aj šikmé zuby? Tam sa dajú lepšie tie odchýlky, ako keby odstrániť, nie? Lepšie dosadajú na seba? No, priatelia moji, všetko je vlastne trošku ináč. Každý z vás má určitú mieru pravdy. Ale to, čo je najdôležitejšie pri tých ozubených kolesách so šikmými zubami, prečo sa práve používajú, je to, že sú menej hlučné. Kým pri čelnom ozubení s priamymi zubami takéto ozubenie je relatívne je hlučnejšie ako so šikmými zubami. A to je hlavne z toho dôvodu, že tunak tie zuby dochádzajú do záberu postupne a je tam väčšia dĺžka trvania záberu. Ale tak, jak vidíte, tunak na obrázkoch má to jednu takú veľkú nevýhodu. A tá veľká nevýhoda je to, že vlastne dôsledkom obvodovej sily, ktorá mi pôsobí na ozubenom kolese, dochádza k rozkladu tých jednotlivých síl a vzniká mi tam prídavná axiálna sila. Ďalej pri týchto ozubených kolesách je tu ešte jedna nevýhoda v tom, že ak ja chcem rátať takýto ozubený prevod, respektíve chcem rátať zaťaženie toho hriadela, tak musím to zaťaženie robiť v dvoch rovinách. Musím to robiť v rovine x-ovej a v rovine y-ovej. Prečo? Ak sa pozriete, v tej jednej rovine mám tú osovú silu, respektíve tú axiálnu silu, ktorá mi vzniká rozkladom tej obvodovej sily. My tú obvodovú silu by sme vedeli vyrátať. Ako by ste vedeli vyrátať, Dominik, obvodovú silu? Takto sa opýtam. Vyrátali sme si už tu, aký je veľký krútiaci moment? Áno, ten máme. Náhlas, prosím vás, Dominik Vasil. Áno, ten už máme vypočítaný. Dobre, čiže máme vypočítaný ten krútiaci moment, koľko nám vyšiel? 1430 Nm. Nie náhodou 244 Nm. No, 244. Čiže priatelia, pozor, nemýlte si to, to znamená, že my sme ten
krútiaci moment vypočítali zo vzorca, že MK rovná sa 159,2 krát P lomeno N, kde P sme dosadzovali v kilowattoch, otáčky sme dosadzovali za sekundu a moment nám vyšiel v čom? Newtonmetrov. V newtonmetroch. Takže dostali sme, že ten krútiaci moment, ktorý tu vznikne, alebo ktorý prenáša ten hriadiel, je 244,336 Nm. Áno. Povedali sme si, že najideálnejšie je si to hneď premeniť na newton-milimetre, pretože v každom ďalšom výpočte, keď budeme uvažovať pevnostnú podmienku, keď budeme uvažovať nejakú deformáciu, kde budeme dosadzovať modul pružnosti ťahu, modul pružnosti šmiku, vždycky tieto hodnoty máme dosadzované v megapaskaloch a megapascal nie je nič iné ako newton na milimeter štvorcový. Potom väčšinou študenti urobia tak, že zabudnú toto premeniť, dosadia to tam a teraz newtonmetre podelia megapascalmi a potom vychádzajú nejaké Gauss numera. Čiže najideálnejšie to bude tak, aj vy si na to zvyknete, že hneď to premente na newton milimetre, čiže to bude 244 336 newton milimetra. No. Ďalej sme si povedali, že rozkladom tohto krútiaceho momentu na priemere toho ozubeného kolesa mi vznikne nejaká obvodová sila. Povedali sme si, že ten priemer toho ozubeného kolesa je koľko? Tých 76 mm, ak sa nemýlim. Áno, to znamená, že tento priemer D, to je tzv. Rozstupový priemer, je 76 mm. Potom sme vypočítali, že veľkosť platí, že MK sa rovná obvodová sila krát dPo. No a z toho sme potom vypočítali veľkosť tej obvodovej sily. Čiže veľkosť obvodovej sily to je vlastne 2 krát MK lomeno D. Čiže to je vlastne 2 krát 244 336 lomeno D a D je tých 76. Vidíte, že keby som toto nepremenil na newton milimetre, tak toto by som musel premeniť na metre. Čiže je ideálnejšie, keď si hneď ten moment v newton metroch premením na newton milimetre. Koľko vyšla tá obvodová sila, prosím vás? 6430. Áno. 6430 newtonov. No. A potom sme si povedali, že ja to na prednáške odvodím, že ako sa dá vypočítať veľkosť axiálnej a veľkosť radiálnej sily. Ja vám tu teraz len napíšem ten vzorec, aby ste vedeli, že to nie je nejaká veličina, ktorú som si vycúcal nejak z prsta. Čiže platí, že tá axiálna sila FA sa vlastne rovná F obvodová krát tangens uhlu beta. Čo je ten uhol beta? Uhol sklonu. Uhol sklonu zubov. To znamená, že ja keď mám ozubené koleso, čelné so šikmými zubami, tak toto je vlastne uhol beta, ktorý mi hovorí, aký je sklon tých zubov. No a my sme si povedali, že to beta sme volili koľko? 6 stupňov. Ja som vám zadal beta, nie? 6 stupňov. 6 stupňov, áno. To znamená, že vypočítajte veľkosť axiálnej síly. Že to je vlastne F obvodová, to je tých 6430 krát tangens 6 stupňov, čiže FA rovná sa 676. 676, správne.
Že vidíte, že tá axiálna sila nie je malá. No, tým, že vlastne mám to šikmé ozúbenie, sme si povedali, že znižím hlučnosť, ale vzniká mi tam prídavná axiálna sila a ja tú prídavnú axiálnu silu musím zachytiť. Kde ju musím zachytiť? No musím ju zachytiť v ložisku. To znamená, že keď budeme brať ložisko, tak asi v rámci cvičení sa vrátim k tomuto príkladu a nadimenzujeme konkrétne nejaké ložisko pre tento prípad. To znamená, že ak tu by som uvažoval nejaké ložisko, a musím uvažovať, pretože ten hriadeľ musí byť otočne uložený a k otočnému uloženiu hriadeľa v pevných častiach nám slúžia ložiska. To znamená, že tu bude nejaké ložisko, ktoré bude zachytávať túto axiálnu silu a bude vystavený radiálnemu zaťaženiu, ktoré sa rovná tá reakcia R a Y v rovine Y-ovej. No a potom bude ešte aj vystavené a radiálnej sile v tom ložisku, ktoré vznikne v osi XX. Prečo to musím rátať v týchto dvoch rovinách? Musím to rátať v týchto dvoch rovinách preto, lebo vidíte, že ja tu v podstate pri tom ozúbení mám tri sily. Mám tu nejakú radiálnu silu, mám obvodovú silu a mám axiálnu silu. Ak by som si zobral túto rovinu, tak vidím, že v tej rovine tá axiálna sila mi pôsobí v smere osy a nevytvára mi žiaden ohybový moment. Ak to urobím v rovine Y, tak vlastne dostávam, že tam dochádza k takémuto prerozdeleniu síl na tom ozúbenom kolese a tu mi tá axiálna sila ešte vytvára prídavný ohybový moment. To znamená, že v tomto prípade je hriadeľ zaťažený len radiálnou silou F0, ktorá sa zachytáva v ložiskách, a axiálnou silou, ktorú zachytím v tomto ložisku. Z hľadiska namáhania na ohyb je tento hriadeľ zaťažený len tou obvodovou silou F0. V tomto prípade mám ten riadeľ zaťažený ohybovým momentom v dôsledku sily Fr ako radiálnej a plus ešte ohybovým momentom, ktorý mi vytvára táto axiálna sila. Čiže toto je, by som povedal, ten najnepriaznivejší prípad, na ktorý potom musím dimenzovať. No, potom ešte musím vypočítať veľkosť tej radiálnej sily, no a tá radiálna sila zase bude daná veľkosťou obvodovej sily krát zlomok tangens alfa n lomeno kosinus beta. Kosinus beta to bude zase ten uhol sklonu a alfa n to je vlastne normálový uhol záberu a pre bežné evolventné ozúbenie to alfa n sa rovná 20 stupňov. Takže skúste mi vyrátať, čomu sa rovná tá radiálna sila Fr. Že to je vlastne F0, to je 6430 krát tangens 20 lomeno kosinus 6 stupňov. 2353. 2353, dobre. 2353 newtonov. Fajn. No. Teraz v podstate, čo ja musím? Ja musím nadimenzovať tento hriadeľ. To znamená, že vidím, že tu budem mať kombináciu namáhania ohyb krút. Ale ten ohyb je ešte o niečo zložitejší. V čom je zložitejší? No, zložitejší je v tom, môžem tieto ostatné veci už vymazať. Máte to poznačené? Áno. Áno. No, je to zložitejšie v tom, že ten ohybový moment mi pôsobí v dvoch rovinách. Pôsobí mi v rovine y-ovej a aj v nejakej rovine x-ovej. Čiže ja to napíšem tak, že toto je moment ohybový, ktorý pôsobí v rovine x-ovej a toto je moment ohybový, ktorý pôsobí v rovine y-ovej. Čomu sa bude rovnať výsledný ohybový moment z týchto dvoch? Vektorovému súčtu tých ohybov. Áno, to znamená, že
rovná sa vektorovému súčtu, to znamená, že ja tu musím zistiť nejaký výsledný ohybový moment, MO výsledné, a to MO výsledné sa bude rovnať druhá odmocnina MOX na druhu plus MOY na druhu. No a teraz mojou úlohou nebude nič iné, len stanoviť veľkosť priebehu tých ohybových momentov. No. Keďže my sme na mechanike už brali, ako sa ráta priebeh ohybových momentov, takže pre nás to nebude žiaden veľký problém. A tak, jak som hovoril na začiatku, že tento predmet je všeobecný, lebo zovšeobecňuje určité poznatky z predchádzajúcich predmetov a vytvára určitú takú všeobecnú základňu vedomostnú pre nadstavbové predmety, tak skúsme, ako by sme vypočítali, aký bude priebeh ohybových momentov v tejto rovine YY. Takže, ak rátam ten priebeh tých ohybových momentov, Tímea, čo musím urobiť? Tímea, počujeme sa? Áno. No, nahlas, prosím vás. No, že musíme dať rameno krát tá sila? Nie? Tímea, ja neviem, kto vás mal na cvičeniach z mechaniky, že vám dal zápočet. Ani ja neviem. No to mi nehovorte ani zo srandy. No, v podstate sme si povedali čo? Že ja vlastne musím, keď idem vypočítavať veľkosť tých ohybových momentov, ja ten nosník vlastne musím rozdeliť na nejaké úseky. A čo bude tým limitujúcim faktorom, nakoľko úsekov ja ten nosník rozdelím? Domino, vy by ste to mohli vedieť, Olah. Ja ťa predbehnem. Zmena priemeru alebo sila, ktorá pôsobí na ten... Správne, Marek. Zmena prierezu... Áno, prierezu, tak presne. Alebo zmena zaťaženia. Prečo? Lebo vždycky ten ohybový moment bude... Treba to tak zobrať, že to je také niečo, ako keby ste rátali veľkosť napätia. A napätie sa vždycky mení v závislosti na priereze a vonkajšom zaťažení. Tu máme tzv. Alebo v tomto prípade uvažujeme nejaký prizmatický nosník. To znamená, že nosník je po celej dĺžke má rovnaký prierez. To znamená, že jediné to, čo mi bude rozdeľovať tento môj hriadeľ na úseky, bude zmena zaťaženia. Čiže tu bude nejaký úsek 1 a tu bude nejaký úsek 2. No. Ak chcem začať rátať veľkosti tých ohybových momentov, tak musím vypočítať veľkosť reakcie R a Y. Jančívka, vy by ste to mali vedieť. Keď sme rátali takýto nejaký nosník a rátali sme väzbové reakcie, čo sme vždycky ako prvé museli určiť? No, napätie. Janči, tak napätie nezistím, pokiaľ nemám reakcie. To znamená, že v prvom rade musím vypočítať reakcie. Z čoho vypočítam tie reakcie? No, z tej sily. Áno. Ale z akých podmienok? Vy myslíte teraz ten smer, alebo čo myslíte? Ako vypočítam RAX, RAY a RBY? Zmienok statickej rovnováhy. Áno, to znamená, že v prvom rade musím určiť, či toto teleso je staticky určito uložené. Čiže tam sme mali na to taký vzorec, že I rovná sa N minus R, kde N bolo počet stupňov voľnosti. Koľko stupňov voľnosti v rovine má teleso? 3. V bode A, ktorý je pevný klb, odoberám koľko stupňov voľnosti? 2. A v tomto bode B odoberám koľko stupňov voľnosti? 1. Nahlas. 1. To znamená, že to je 0, čiže je to úloha staticky určitá.
a zo statických podmienok rovnováhy alebo ekvivalencie môžem vypočítať veľkosť tých reakcií. Povedali sme si, že na tento nosník nám potom platí zásada, že nosník musím uvoľniť. Čo znamená uvoľniť nosník? Martina. Nie, Dominik, nehovorte. Teraz chcem od Martiny počuť odpoveď. Asi radšej nech Dominik povie. Nepočujem vás, Martina. Že radšej nech Dominik povie. Martina, toto je výsledok mojej celosemestrálnej práce. No, hrozné niečo. No dobre, tak Dominik, teraz ktorý? Kvásila alebo Olach? No musíme nahradiť tie väzbové reakcie väzbovými silami. Áno, to znamená, že keď hovoríme o uvoľnení nosníka, to znamená, že účinok väzieb nahradím väzbovými reakciami. Ako tam vkladám tie väzbové reakcie? Tam platia nejaké zásady. No, že vždycky vkladám v tom smere, v ktorom smere odoberajú stupeň voľnosti a vždycky musia mať kladný smer. Kladnú orientáciu. To znamená, že pevný klb mi odoberá 2 stupne voľnosti v osi x-ovej a y-ovej a posuvný mi odoberá len v osi y-ovej, čiže vložím. A teraz zo statických podmienok ekvivalencie alebo rovnováhy môžem povedať, že suma síl do osy x-ovej sa rovná 0. Takže nadiktujte mi sumu síl do osy x-ovej. R plus RAX minus F, neviem, či tam je napísané FA alebo F, nevidím to. No, RAX áno. Minus FA áno. Sa rovná 0. To znamená, že RAX sa rovná FA. Že vidíte, že v ložisku musím zachytávať túto axiálnu silu. Ďalej platí, že suma síl do osy y-ovej sa rovná 0. Takže nadiktujte mi tú sumu síl. Plus RAY plus RBY minus F0 alebo FO. Dobre. RAY plus RBY minus F0 sa rovná 0. Dobre, Marek, vedel by som ja na základe tohto, jak to mám teraz uložené, dopredu odhadnúť, že či tie reakcie vypočítam dobre alebo zle, alebo čomu by sa tie reakcie rovnali? Tak je to symetrické teleso, tak by malo byť, že F0, RAY je polovička z F0 a RBY by mala byť polovička z F0. Pokiaľ sú vzdialenosti medzi F0 a RAY, RBY a F0 rovnaké, že proste budú F0 bude dvojnásobok tých síl na stranách. No, správne. To znamená, že jedná sa o symetrické uloženie, preto reakcia RAY a RBY budú rovnaké. No a keďže pôsobí dole len sila F0 a ja proti nej musím vytvoriť z hľadiska princípu akcie reakcie nulový posuvný a otáčavý účinok, to znamená, že tu vlastne veľkosť tých dvoch reakcií sa musí rovnať tejto sile. No, teraz to už budeme musieť dokázať, ale vieme dopredu už odhadnúť, že keď nám niečo vyjde, či sme sa pomýlili, alebo sme sa nepomýlili. No. Tretia podmienka rovnováhy je aká? Súčet momentov musí byť nulový. Áno, že suma síl, suma momentov k bodu A sa rovná 0. To znamená, že zvolil som bod A preto, lebo nositeľka RAX, FA a RAY prechádza týmto bodom, vytvárajú mi aký moment k bodu A? Teraz myslíte, ktorú silu? Nulový.
No ak nositeľka síly prechádza tým daným bodom. Nulový, áno, samozrejme. Keď nositeľka prechádza. Nulový, ako David spomínal. Nulový, správne. Prosím vás, hovorte nahlas, lebo ja síce počujem, že niečo hovoríte, ale nerozumiem tomu, takže nechcem vás ani skúšať, ani nič, ale jednoducho neviem, čo hovoríte. Dobre, takže potom vidíme, že k bodu A mi moment vytvára len obvodová sila FO a RBY. Takže môžem napísať, že suma momentov k bodu A sa rovná 0. Takže tieto reakcia RAX, RAY a FA nevytvárajú žiaden moment. Vytvára mi len sila F0 moment k bodu A na ramene akom? A moment bude kladný alebo záporný? Záporný. Záporný. To znamená, že môžem napísať a tu je. Čiže minus FO krát A plus RBY krát 2A sa rovná 0. No a z toho môžem napísať, že RBY krát 2A sa rovná F0 krát A, čiže RBY sa vlastne rovná F0 krát A lomeno 2A. Takže to je vlastne F0 pol a to je presne to, čo nám Marek hovoril. A F0 je koľko? F0 vyšla 6430, takže polovička bude 3215. Dobre hovorím? Áno. 3215 newtonov. No, tuto keby, ja teraz viem, tu že Marek hovoril, že to budú tie reakcie rovnaké, ale tu z tohto si môžem potom vypočítať tú reakciu RAY a zistím, že je to skutočne tak, čiže z tohto môžem vypočítať, že RAY sa rovná F0 minus RBY a to je vlastne F0 minus F0 pol, čiže RAY sa rovná F0 pol, čiže to je tých 3215 newtonov. Dobre. Môžem to zmazať? Áno. No, ja si prejdem na druhý slajd, lebo tuto to mám strašne. Aha. Dobre, tak zostanem tu v tomto slajde. No, teraz vlastne musím, ja som povedal, že ten nosník som rozdelil na dve časti, to znamená, že tu bude prvá časť a tu bude druhá časť. No a teraz vlastne chcem vypočítať priebeh ohybových momentov, to znamená, že zase to robím metodou mysleného rezu a platí, že pre prvý úsek bude platiť, že x1 je z intervalu od 0 po a
No a teraz moment mx1 k tomuto bodu. Čo mi vytvára moment tomuto bodu? Ktorá sila? R a Y. R a Y. Ten moment bude kladný alebo záporný? Kladný. Prečo? Máte pravdu ináč, David, ale ešte sa chcem opýtať, že prečo? Lebo iba v tom smere akože vytvára smajlík. Áno, presne tak. Čiže tu je smajlík, čiže tu už je iné kritérium ako pri výpočte väzbových reakcií. Čiže to je vlastne R a Y krát x1. No teraz ma zaujíma, že čomu sa bude rovnať ten moment, keď x1 sa rovná 0, tak to bude 0. A čomu sa bude rovnať ten moment mx1, keď x1 sa rovná a. No to je vlastne R a Y krát a, to znamená, že to bude vlastne f0,5 krát a to bude vlastne tých 3,215 krát a je 100. Čiže tu ten moment je 3215 a 2 nuly newton milimetra. Čiže keď to idem nakresliť, tak vidím, že keď A je 0, tak moment je nulový. Keď x1 je nulové, tak moment je nulový. Keď x1 rovná sa A, má to nejakú takúto hodnotu. Je to lineárna závislosť, to znamená, že ten priebeh bude... Ten priebeh bude nejaký takýto. No. Radšej to vymažem, nech to... Dobre, idem robiť úsek 2. A ešte priečnú silu. Priečná sila Tx1, to je vlastne derivácia podľa x1 momentu mx1. Takže to je vlastne derivácia podľa x1 z výrazu R a Y krát x1. Čiže to je vlastne R a Y. To je F obvodové pól a to je tých 3, 2, 15. Newtonov. Čiže vidíme, že na úseku od 0 po A je veľkosť tej priečnej sily F0,5 a bude kladná, bude mať takýto nejaký priebeh. Dobre. Môžem toto zotrieť? Áno. Čiže idem riešiť úsek 2. Čiže tento úsek idem riešiť. Tak pre úsek 2 bude platiť, že x2 bude z akého intervalu? Od A po 2A. Od A po 2A. Teraz tomuto bodu moment mx2 bude čomu rovný? To bude R a Y na akom ramene? X2. X2. Moment bude kladný alebo záporný? Kladný. Kladný, dobre. R a Y krát X2. Teraz, obvodová sila k tomuto bodu mi bude vytvárať moment kladný alebo záporný? Záporný. Záporný. Čiže to bude F0. Krát X2 minus X1.
Nie, x2 minus a. Dobre, David. No, zase budem vyšetrovať tie hraničné body, čiže bude ma zaujímať, že čomu sa bude rovnať moment mx2, keď x2 sa bude rovnať a, tak dostávam, že to je vlastne r a y krát a minus f0 krát a minus a dostávam, že moment na úseku 2, keď x2 rovná sa a, je vlastne rovný r a y krát a to je vlastne f0 krát a to je tých 3, 2, 1, 15 krát 100. F0,5 tam. F0, áno, F0,5, ďakujem, lebo reakcia je len polovičná hodnota a toto je tiež polovičná hodnota z tej síly. Dobre, ďakujem. Jedna 5 newton milimetra. A teraz budem vyšetrovať, že čomu sa... Ja to prosím vás budem tuto písať, dobre, lebo tu mám viac miesta, dobre, takže budem ma zaujímať, že čomu sa bude rovnať mx2, keď x2 sa rovná 2a. Takže to bude vlastne r a y krát 2a minus f0 krát 2a minus a, čiže moment, keď x2 rovná sa 2a, to je vlastne f0 lomeno 2 krát 2a minus f0 krát a, súhlas? Áno. Čiže moment, keď x2 rovná sa 2a, je vlastne f0 krát a minus f0 krát a, to je 0. Takže vidíte, že tu je zase ten moment taký istý a tu je zase nulový. Čiže ten priebeh tých ohybových momentov je takýto a toto je jeho maximálna hodnota. Teraz idem vypočítať veľkosť tej priečnej sily. To znamená, že tx2 je d podľa dx2 z momentu mx2. Čiže tx2 rovná sa d podľa dx2 z výrazu r a y krát x2 minus f0 krát x2 plus f0 krát a, súhlas? A teraz, keď idem robiť tú deriváciu, tak z tohto mám, že to je vlastne r, ja to najprv napíšem obecne, r a y minus f0, takže tx2 sa vlastne rovná r a y je f0 pol minus f0, čiže tx2 sa rovná minus f0 pol. Čiže vidíte, že tu na tomto úseku je priečná sila minus f0 pol. A povedali sme si, že skok
Zmena skoková v priebehu priečných síl nastáva tam, kde mi pristupuje vonkajšia sila a veľkosť toho skoku v absolútnej hodnote sa musí rovnať čomu? Sa musí rovnať Haló? Počujeme sa? Nie je vás počuť. A teraz je ma počuť. Už áno. No, tak asi to urobíme takto, priatelia, že budem takto, lebo predtým som mal na ušiach slúchadka a jednak aj mňa to tlačilo a asi tam pravdepodobne nie je dobrý kontakt toho joysticku v počítači. Takže teraz ma asi bere mikrofón, ktorý mám v laptope a keď ma rozumiete dobre, tak radšej to budem to prevádzkovať týmto štýlom. Dobre? OK. Ja vás počujem relatívne veľmi dobre. Počkajte, skúsim to, že či vás môžem ešte zapojiť na monitor. Tam by som to počul ešte lepšie. Skúste teraz niečo povedať, prosím vás. Haló? Počujete? Bolo ma počuť pred chvíľočkou? Áno. Aj teraz je ma počuť? Áno, lepšie. No, a ja vás lepšie počujem. Takže asi pravdepodobne pôjdeme takýmto štýlom, čo je aj pre mňa jednak pohodlnejšie a jednak aj lepšie sa počujeme. Dobre. To znamená, že teraz v podstate ja som vyriešil tú rovinu YY. A teraz musím vyriešiť tú rovinu XX. Takže zase účinok väzieb nahradím väzbovými reakciami, ten postup je taký istý. Takže teraz by som vás len požiadal o jednu vec. Skúste mi teraz nadiktovať podmienky, z ktorých vypočítam R a Y a RBY a vypočítajme príslušné hodnoty tých jednotlivých reakcií. Takže Martina, skúste nadiktovať tie jednotlivé podmienky a skúsme vypočítať veľkosť tých jednotlivých síl. Asi to nebudem vedieť. No, nehovorte Martina ani zo srandy, lebo potom ja nebudem vedieť písať ten zápočet. To je problém. No, nič. Však doteraz sme to robili. Nechcem nič iné, len to isté, čo bolo pred chvíľočkou, aby ste to zopakovali. Ja viem, že to isté, ale neviem, či to budem vedieť správne, takže asi radšej nech to povie niekto, kto je... No, ale kľudne, Martina, nebojte sa. Ja keď som bol malý, ja som sa bál, no neboj, otec mi vždy povedal, urob to a potom zistíš, či sa máš bať, alebo nemáš bať. Takže skúste to urobiť a nemusíte sa báť. Napokon zistíte, že ste to urobili dobre. Takže poďme na vec. Tak neviem, f i x sa rovná 0. Áno, suma f i x sa rovná 0. Dobre. Čo mi tu pôsobí v ose x-ovej? V tomto obrázku, keď sa pozriem. To r a x. R a x, ktoré je kladné, správne. A aká sila? V osi x. Čiže minus fa sa rovná 0. No a z toho vyplýva, že tá r a x sa vlastne rovná fa. No a vidíte, Martina, jak vám to ide. Čiže to je prvá podmienka. Druhá podmienka.
Zase nejaká suma, ale čoho? FIY. FIY, super. Sa rovná 0. Takže, čo pôsobí v osi y-ovej? R a Y a RB Y. Áno, a budú kladné. A ešte mi tam pôsobí aká sila? FV. Prosím? FV. Minus FR, ako radiálna, dobre? Aha, FR. No, sa rovná 0. Dobre. Máme Tretia podmienka bude aká? Počkajte. Prečo minus? plus FR. Plus FR, správne, konečne dávate pozor, Martina, vám je to tak jedno. Ma to teší, že mám takúto absolútnu dôveru vašu, ale viete, ja som hovoril, že niekedy robíte našlapové miny, aby som zistil, či dávate pozor. A zdá sa mi, že okrem, nechcem ako nikomu krivdiť, že okrem Davida a Mareka tu nikto nedáva ako na mňa pozor. Každý si povie, že keď to poviem, že to musí byť pravda. Dobre, Martina, skúste tú tretiu podmienku povedať. Teraz ten moment. Nahlas, Martina. Teraz ten moment. Áno, čiže suma momentov k nejakému bodu. Ktorému bodu to bude najideálnejšie? No najideálnejšie to k tomu, kde je taký, ku ktorému najviac síl nevytvára žiaden ohybový moment. Žiaden, nie ohybový, ale žiaden moment. Tak môžeme to urobiť bodu A, dobre? Čiže suma MIA sa rovná 0. Takže vidí Martina, že RAY a RAX mi nevytvára žiaden moment. Prečo mi nevytvárajú žiaden moment? Lebo idú do toho bodu. Martina, prosím vás, nahlas, ja vás nepočujem. Lebo smerujú do toho bodu. Áno, to znamená, že ich nositeľky prechádzajú tým bodom a tým, že tie nositeľky prechádzajú tým bodom, nevytvárajú žiadne rameno. A keďže moment je súčin sily a ramena, tak keď rameno je nulové, tak aj moment je nulový. Dobre. Takže ktoré mi tam vytvárajú ohybový moment? Nie ohybový moment, pardon. To znamená, že RAX a RAY nevytvára moment, to znamená, že moment mi bude vytvárať len FA, FR a RB. Dobre, Martina. FA bude vytvárať moment kladný alebo záporný? Kladný. No, skúste ešte raz. Záporný. Záporný. A veľkosť bude aká? To FA bude pôsobiť na akom ramene? No. Na tomto ramene. Toto je aké rameno? To R a X alebo Martina, keď toto je priemer D a od stredu sem, to je aká hodnota? D-pol. D-pol, čiže FA krát D-pol. Dobre. FR mi vytvára moment kladný alebo záporný? Záporný. Martina,
keď tento vytvára záporný, tá FA vytvára záporný moment, pretože okolo tohto bodu to otáča takto. FR okolo toho bodu pôsobí opačne, tak nemôžu byť obidva rovnakým znamienkom. Čiže ak tento je záporný, tento bude kladný. Čiže to bude plus. FR na akom ramene? Tiež depol. Martina, máte spustený monitor? Vidíte to, čo mám nastreamované na obrazovke? Mám, ale ja už som teraz úplne, ja už neviem proste, úplne mám v tom chaos už. No pozrite sa, Martina, čo môžete mať chaos? Tomuto bodu táto sila vytvára moment na nejakom ramene, ktoré je vlastne, to je kolmica spustená z tohto bodu na nositeľku tejto sily. Ak z tohto bodu spustím kolmicu na nositeľku tejto sily, tak to je vlastne táto vzdialenosť. To je koľko? To je A. No, čo máte chaos, Martina? Kľud? Čiže krát A. Dobre. RBY bude vytvárať moment kladný alebo záporný? Kladný. Kladný, správne. A na ramene? No odtiaľto, keď spustíte kolmicu z tohto bodu, pustím kolmicu na nositeľku, tak to je aká vzdialenosť? 2A, alebo ja neviem, čo to je to druhé. Krát 2A, správne. To sa rovná 0. Tak skúste mi prosím vás vypočítať, čomu sa rovná to RBY, dobre? Je to minus 1048 N? Áno. Minus 1048 N. Dobre, z tohto potom viem vypočítať RAY. Tak buďte takí dobrí, vypočítajte mi to RAY, čomu sa rovná. Minus 3401 N. Koľko vám išlo? Minus 3401. Mne to vyšlo nejak ináč. Za RAY som dal minus RBY minus FR. A keď to dám minus 1048 minus 2353, dostanem minus 3401. Ale minus a minus mi nedáva plus náhodou. Ale tam sú všetky plusy. Keď idem na druhú stranu, budú minusy. Nie? Aj mňa vyšlo 3401. Minus 3401. Takže vyšlo to koľko minus? 3000? 401? Áno. Dobre. Viete, kde zistíme, či sme urobili chybu alebo nie? Vedel by mi teraz niekto povedať. Spravíme skúšku správnosti v bode B. Momenty. Môžeme urobiť skúšku správnosti k bodu B, správne, to je jedna vec. A druhá vec, ktorú môžem urobiť čo? Kde by som to ešte zistil? Priatelia, ak som správne rátal tie reakcie a budem robiť veľkosť priebehu ohybových momentov, tak tým, že tuto pristupuje nejaký vonkajší ohybový moment, ktorý mi vytvára FA na ramene D pól, tak tu v tomto mieste musí nastať skok. A ten skok musí byť taký veľký, ako je FA krát D pól. Čiže ak to rozdelím na dva úseky, čiže tu bude úsek 1, tu bude úsek 2, tak vypočítam moment na úseku 1, ten bude takýto, vypočítam moment na úseku 2,
tu mi vznikne taký nejakýto schodok, tento rozdiel, a tento rozdiel musí byť F0 krát D pol. Takže skúsme urobiť skúšku správnosti. David, dobre, urobíte skúšku správnosti? Moment v bode B? Áno. Že keby sme urobili, že suma momentov k bodu B sa rovná 0. Takže ideme. R a x mi vytvára moment, nevytvára mi moment, pretože prechádza. R a y bude vytvárať moment kladný alebo záporný. Minus R a y. Záporný, čiže to bude minus R a y na ramene 2a, súhlas? Áno, áno. Teraz. Fr bude vytvárať zase záporný moment, čiže minus Fr na ramene A, súhlas? Áno. Tu bude minus Fa na ramene D pol. A toto by sa malo rovnať 0. 1, 2, 3, 1, 2, 3. No skúste dosadiť, či dostanete 0. Nemá tým pádom byť to R a Y tých minus 1305? Koľko? No, keď sme to riešili, lebo vy ste sa pýtali, že či to je správne to R a Y. A keď sme si to iba dosadili do tej pôvodnej, tak R, B, Y je tých minus 1048, FR bolo tých 2353, tým pádom by malo byť R a Y tých minus 1305. Áno, to je správny výsledok. Neviem, ako... No, tiež mi to tak vychádza, že iba tých minus 1305. A takisto mi to vychádzalo, keď som to vypočítal pre ten moment v bode B. No, mne to vyšlo minus 1304,4 aj nejaké drobné, čiže minus 1305. Bez problémov. Priatelia, toto je dobrý výsledok. David, chcem sa opýtať takto. Vyšla vám táto skúška správnosti? Nevyšla, to pozriem. Nevyšla. Čiže vidíte, že tam je chyba. Na túto chybu by sme došli aj vtedy, keby sme potom robili ten priebeh hojbových momentov, lebo tým, že sme zle vyrátali reakcie, tak by došlo k tomu, že tu tento skok by vlastne nebol rovný Fa krát D pol. Dobre, poďme na to. Môžem toto zotreť? Ale ja nechápem teraz, prečo to minus 1305. Tam je to znamienko, David. Čože? Vy ste sa pomýlili v znamienku iba, lebo... Znamienko si neprehodil. David, nevyšlo vám to? Chápem. Tam je minus 1048. Áno, už vidím. Tu je mínus, áno.
David, vyšlo vám to? Áno, presne tak. Minus 1305. Dobre. Bol by som nerad, keby sme, viete, išli ďalej a boli by tam nejaké nezrovnalosti. To je to, čo ja vždy hovorím študentom aj na mechanike. Že tá mechanika nie je ťažká, to je maximálne malá násobilka, ale veľa pozornosti. Dobre. Takže dostali sme tie jednotlivé reakcie. A teraz môžeme robiť ten priebeh tých ohybových momentov. Zase to rozdeliť na dva úseky. Toto bude nejaký úsek x1 a toto bude nejaký úsek 2. Budem mať nejaké x2. Takže úsek 1. Zase bude platiť, že x1 bude z intervalu od 0 po a. A skúste mi Timea nadiktovať, čomu sa bude rovnať ten moment mx1. Martine, to išlo tak dobre, tak aby ste nepovedali, že na vás som nejak zanevrel, tak dám aj vám možnosť. Áno. No. No to už je dobre, keď hovoríte, že no. Dobre, teraz už len povedzte ďalej. K tomuto bodu. Čo mi bude tvoriť moment z tejto vonkajšej strany? Ktorá sila? RA? Y? No, áno, a bude moment kladný alebo záporný? Kladný? Ste si istá tým a nebude záporný? No ako mi ohýba táto reakcia k tomuto bodu túto časť? No keď keď to sledujem, tá sila pôsobí týmto smerom, tak vlastne mi to ohýba takto. Áno, tak záporný. To je ten smajlík, takže smajlík je aký? Ani zo srandy není záporný. Takže to bude kladný. Ste ma vyviedli z miery, no. Prosím? Že ste ma zneistili. No Tine, ale to je mojou úlohou. No, už som na to prišla. No, tak. Tiež koľkokrát, keď sa opýtam študentov ešte aj v predchádzajúcich rokoch, tak potom mi študent povie, no ale ja som myslel, že keď ste sa pýtali, no nemôže sa opýtať. Ja sa opýtam, že či to není ináč. No a vy poviete, že nie a poviete mi, že je to preto takto, tak ja poviem, áno, dobre, je to tak. Dobre. Čiže krát x1. Áno. Teraz moment, keď x1 sa rovná 0, bude rovný čomu? 0. 0. Teraz moment, keď x1 sa rovná a, to bude vlastne r a y krát a. To bude r a y je minus 1,305 a a je 100. Takže moment, keď x1 sa rovná a, je minus 1,3. Jedna, 3, 0, 5 krát 100. No, čiže krát ešte dve nuly. No, my to tam dopíšem, aby sme to tu. A rozmer bude aký, Timea? Newton meter? My God. Timea, vy ste sa rozhodli, že budete skúšať môj zdravotný stav terapiou šoku, hej? Nie. Ja vydržím. Počúvajte, 40 rokov učím, takže ja už som zvyknutý na to.
Tak Newton, keď vynásobím milimetrami, tak nemôžem dostať newtonmeter, Martina. Tak čím ja vlastne? Áno, tak milimeter. Ja to mám spredu napísané v zošite. Fajn. A vy sa aj píšete? No, áno, tú prvú časť mám. Dobre, no super. Dobre. Takže ešte pre veľký úspech, Martina, Tímea, skúste ten druhý úsek mi nadiktovať, dobre? To x2 bude z akého intervalu? Od A Áno. po 2A? Po 2A, správne. No a jedným takým faktorom, ktorý skúša moju božskú trpezlivosť, je tento laptop, ktorý toto popisovatko. Dobre, tak teraz moment x2. Že Tímea, tu k tomuto bodu ma zaujíma z tejto vonkajšej strany, ktoré síly mi vytvárajú momenty, aké, veľké a či budú kladné alebo záporné. Tak bude RA Y a to... Počkajte, RA, jaké Y? Ako teraz sa pýtate, či kladné alebo záporné? Nie. Najprv sa opýtam takto, prosím vás. RA Y bude vytvárať moment k tomuto bodu 2. Kladné alebo záporné? Kladný? Isté? No isté, Tímea, pretože keď si to zoberiem k tomuto bodu, táto reakcia mi ohýba ten nosník takto. Čiže zase smiley. Dobre? Áno. To bude R a Y kladná na akom ramene? X2. X2, správne. Teraz, sila F2 k tomuto bodu vytvára nejaký ohybový moment? Alebo ohýba mi túto časť? Áno. Fajn. Bude kladný ten moment alebo záporný? Kladný. Isté? Áno. A prečo? Lebo smajlík. Áno, pozrite sa tým. To máte to isté, ako keby ste povedali, že k tomuto bodu, a to je aj úplná pravda, táto sila, lebo platí veta o posúvateľnosti sila na jej nositeľke. Čiže kľudne si ju môžem posunúť sem. K tomuto bodu rameno je D-pol, áno, a vytvára ohybový moment takýto. To znamená, že zase ja to nakreslím pre istotu zelenou, aby to bolo vidno, že sa to vzťahuje k tej axiálnej sile, čiže táto axiálna sila sa to snaží týmto smerom otáčať, to znamená, že ohne mi ten nosník takto. Čiže máte pravdu, že smiley, dobre? Áno. Takže to bude plus. FA na akom ramene? Tam nemá byť to, že FV? Či FA? Tam ešte budete na, čo sa bojíte? Ešte není všetkým konec. Jasné, jasné. Tá sila FA bude na akom ramene? X2 minus. Tímea, teraz som to pred chvíľočkou hovoril. A vy ste charakter, vy ste si povedali jednoducho, že nech si vyprávať, čo chceš, ak ja to nejak vydržím. Čo som tu pred chvíľočkou hovoril, že prečo je táto sila axiálna FA mi vytvára kladný moment? Prečo? Lebo sme povedali, že platí veta o posúvateľnosti, čiže ja si túto silu posuniem na jej nositeľku. Z tohto bodu, keď spustím kolnicu, tak mi to vytvára moment.
Ten moment ide týmto smerom, čiže je smiley. A toto rameno z tohto bodu po nositeľku tejto síly FA je aká vzdialenosť? Čo to je? To je vlastne toto ozubené koleso. Tak to je to D? D, ale aké D? D-pol. D-pol, správne. Ty má ruku na srdce, to ste si tipli, alebo... To som si netypla, to už som pochopila, kde sa nachádzame v tom obrázku. Ja tak! No. No dobre. Dobre, Týme. A teraz ste správne povedali, že je tam ešte tá radiálna sila FR a tá bude vytvárať moment chladný alebo záporný. K tomuto bodu. No zase tá sila FR, no snažím sa to, aby to bolo pekné, ale vidím, že tu začína byť také neprehľadné. Čiže zase tá sila FR, túto časť pôsobí smerom hore, to znamená, že zase mi ten nosník ohýba takto, čiže smiley, čiže zase kladná, dobre? Áno. Čiže plus FR na akom ramene? No teraz to bude to x2 minus A? Áno, správne, no super. X2 minus A. Vidím, Tina, že vy ste nejaká taká, že aj viete, ale nechcete. Nie, ja som skôr hamblivá. Počúvate, Tina, ale však čo sa máte čo hambiť? Tak však ma poznáte. Robil som ja niekedy nejakú vedu z toho, keď študent nevedel. Nie. No tak potom, počúvate, Tina, keby sme sa nepoznali z mechaniky, no tak áno, tak si môžete povedať, dobre, začne tu po mne hulákať, ale ja neviem čo, ale ja som to nikdy nerobil. Čo sa máte čo hanbiť? Pozrite sa, však ja to robím pre vás a preto chcem, aby ste všetci sa k tomu do toho nejak zapojili, lebo David, a teraz nechcem ako to zlom brať, David s Marekom ti dávajú pozor, tí sú vždycky v obraze. Je možné, že aj väčšina ostatných je v obraze a sú takí ako vy, že sa boja prejaviť. No ale tak nie je dobre, lebo viete, na tej mechanike som sa pozrel, my sme to mali tuším AB35, že pri bufete na bečku. No keď som sa pozrel, tak som videl, jak sa tí moji študenti tvárili, tak hneď som vedel, že či som to povedal dobre alebo nedobre, či tá odozva ich na ten môj výklad je kladná alebo záporná, ale tu vás nevidím. Že tu jednoducho len potrebujem od vás tú odozvu. A pokiaľ mi tú odozvu nedáte, no tak potom to skončí tým, že to, čo som vždycky hovoril, že ak moji študenti odídu z cvičenia, nevedia, o čom to bolo, no tak to bola zbytočná strata času. Dobre. Takže. Teraz vyšetríme, čomu sa bude rovnať ten moment v tých hraničných vzdialenostiach. To znamená, budem to písať tu, v tejto časti. Čiže ma zaujíma mx2, keď x2 sa bude rovnať. Keď x2 sa bude rovnať a, takže môžem to napísať, že to je vlastne r a y krát a plus fa krát d lomeno 2 plus fr krát a minus a. Súhlas? Čiže dostávam, že to sa vlastne rovná r a y krát a plus fa krát d lomeno 2. To je všetko. Tak skúsme dosadiť. Takže r a y je minus
1305 krát 100 plus FA a FA nám koľko vyšlo? 676. 676, ďakujem. 676 krát D je 76, ak si to dobre pamätám, že lomeno 2. Áno. Takže prosím vás, vypočítajte mi, čomu sa to rovná. 104 812. Minus, nie? No minus. Minus, ale mne to išlo trošku ináč, priatelia. No, ja by som sa opýtal. Mne to išlo 104 752. Ja som v skúške správnosti nedostal 0 sa rovná 0, ale 12 sa rovná 0 a to mi teraz zase vychádza, keď sa x2 rovná 2 a zase minus 12. David, prosím vás, ešte raz buďte taký dobrý. Ja som pri skúške správnosti, keď som to dosadil všetko, nedostal som, že sa 0 rovná 0, ale že sa 12 rovná 0. A teraz mi to robí problém tiež tu pri momente, keď sa x2 rovná 2 a zase dosadne minus 12 Nm. Tam môže byť pri zaokrúhlovaní jedno s druhým chyba, no skúsme to. Dobre, takže koľko vám to vyšlo? Moc sa nelišíme, čiže 104 000, že? Koľko to vyšlo? 812. Nahlas. Minus 104 812. 812, dobre. Viete, kde bude skúška správnosti, že či sme sa niekde nesekli? Velice jednoducho to zistíme, keď urobíme rozdiel tých momentov. Dobre, 812, dobre. Tak to vyšlo? Áno. Newton milimetra. Áno, to bola aj s tým, dobre. No, musím to trošku mať. No, a teraz skúsme vypočítať, čomu sa bude rovnať ten moment, keď x2 sa rovná 2a. Čiže mx2 sa rovná 2a, tak dostávame, že to je vlastne r a y krát 2a plus fa krát d pol plus fr krát 2a minus a. Súhlas? Ale tu som napísal 2a, dal som tam na 2. Takže to musím hneď napraviť. Takže dostávame, že to je vlastne r a y krát 2a plus fa krát d pol plus fr krát a. Súhlas? Počujeme sa? Áno, áno. Dobre, skúste mi vypočítať, prosím vás, to mx, keď x2 sa rovná 2a, čomu sa to rovná? Mám na to klasiku. No to bolo tých minus 12, ak sa nemýlim, to, čo už David spomínal. Áno. To je tých minus 12. No. Newton milimetra. Ja keď som tam dosadil tú svoju hodnotu, tak mne to vyšlo, že to je približne 8 mm. Čiže tam je ten rozdiel, ale to, či sme sa sekli, alebo sme sa nesekli, vlastne zistíme ako. Zistíme tak, že keď odrátame z tohto momentu tento moment, či dostaneme FA krát D pol, takú hodnotu toho momentu.
Viete, čo myslím? Áno. No, skúste to urobiť a zistíme, že aká veľká chyba tam je. No v podstate vy myslíte, že od RBY odčítame... Nie, Marek, ináč. Nie, pardon, aha, jasné. Už viem, čo myslíte, pardon. Sme povedali, že tam, kde pristupuje vonkajší ohybový moment, tam nastane skok v ohybovom momente. Ja to trošku nakreslím vo väčšom, aby sme... Pozrite sa, tu je to moje koleso, no, mi to hneď urobilo aj obdĺžnik. Tu mi pristupuje nejaký vonkajší ohybový moment FA krát D pol. Súhlasíte? A tu, keď urobím priebeh tých ohybových momentov, tak dostávam, že tuto je 0, tu musí byť nejaký ohyb. Čo toto robí? No mne presne tak to vyšlo. Tu je nejaký takýto priebeh. Tu je nejaký takýto priebeh. Tu vám vyšiel ten rozdiel tých 12, že? David. Áno. No. Tu zase vidie ten priebeh ohybových momentov takýto. Takto. Povedali sme si, že tento rozdiel by sa mal rovnať tomu FA krát D pol. Takže odčítajte od toho momentu, ktorý bude mx1, keď x1 rovná sa a, od momentu mx2, keď sa rovná a, a tento rozdiel by mal reprezentovať to FA krát D pol. Môže to tam výjsť plus minus tých nejakých, lebo tu sme sa nedostali na 0,12, takže skúste mi toto vypočítať. Minus 25 688. Koľko to vyšlo? Hovoríte, Dávid, že minus 25 000, koľko? 688. 688. No a teraz sa opýtam takto. FA krát D pol. EVA nám vyšlo koľko? 676. 676 krát. Akurát to vychádza. 76 deleno 2, to je 38, dobre hovorím? Áno, akurát to presne tak vychádza. Tých 25 607. No. V vkladnej hodnote samozrejme. Áno, lebo v absolútnych hodnotách. Čiže vidíte, priateľa, že vplyvom tým, že to zaokrúhlujeme, lebo my už keď sme rátali FA, tangens 6 stupňov, tangens, potom keď sme rátali radiálnu silu, to bolo tangens alfa n lomeno kosinus beta, všade tam sme zaokrúhlovali a tu vznikajú určité nepresnosti. Ale to, čo mi povie, že či som skutočne urobil nejakú fatálnu veľkú chybu, je to, že tento skok. Ak tento skok mi vyjde taký veľký, ako je tu, toto, tak v podstate som to urobil dobre. I napriek tomu, že Davidovi tu vyšlo 12, keď som vyrátal s tou mojou, mne tu vyšlo 8 Nm, nič sa nedeje. Dobre. Na čo sme to celé robili? Vedel by mi niekto povedať? Aby sme vypočítali ten výsledný ohybový moment. Aby sme spriemerili. Robili sme to celé na to, že potrebujem teraz povedať, aký je veľký ten výsledný ohybový moment. A keďže idem dimenzovať, tak vždycky hovoríme, že dimenzujem na ten najnepriaznivejší prípad. A najnepriaznivejší prípad je pri maximálnom zaťažení. To znamená, že ja musím teraz povedať, že nejaký výsledný ohybový moment je vlastne druhá odmocnina. To bude to MO v rovine XX
maximálne na druhú. Plus MO v rovine y maximálny na druhú. No. Čiže ten výsledný ohybový moment sa bude rovnať druhá odmocnina a v tej rovine xx ten maximálny ohybový moment vyšiel koľko? Minus 130 500 Nm. Áno. Čiže to je tých minus 1, 3, koľko? 0,5, 0,0. 0,5, 0,0. Na druhú plus a v tej y-ovej to vyšlo koľko? Ten maximálny. To bolo tých 321 500. Áno, takže nadiktujte mi to prosím vás, 321 500. Takže vypočítajte mi, čomu sa rovná ten maximálny ohybový moment. Výsledný. 346 976,224. 340 koľko? 346 1976 976 celých 224. 200 koľko? 24 rozmer Newton milimeter. Dobre. Mne to vyšlo trošku iné, lebo viete, David, tam my sme sa v tej jednej sile tam jemne rozlišili a preto aj mne ten ohybový moment v tej podpere B vyšiel 8 Nm a 12. Ale táto hodnota je tiež dobrá. Dobre. Teraz čo máme? Ja tu mám kombinované namáhanie. Mám tu kombinované namáhanie na pohyb krút. To znamená, že mne tu vzniká nejaké napätie ohybové, maximálne, ktoré sa vlastne rovná čomu? No to je to MO výsledné, lomeno prierezový modul v ohybe a vzniká mi tu nejaké šmikové napätie od krútenia MK, ktorý sa vlastne rovná MK lomeno VK. A ja tieto dve napätia musím zrátať pomocou nejakej hypotézy. Na prednáške vám istotne pán profesor Murin hovoril o tých hypotézach a povedali sme si, že pre oceľové materiály sú najlepšie výsledky, keď tie napätie ščítavam pomocou hypotézy HMH, Hubert-Mise-Henke. Čiže potom to zrovnávacie napätie sa bude rovnať druhá odmocnina sigma ohybové maximálne na druhú plus 3x tau K na druhú. Áno. Ale tá trojka nie je Nie, tá trojka není na druhú, máte pravdu. Ja som si to teraz uvedomil len. A ešte tam nebude prierezový modul v krútení? Bude, priateľu, bude. Ale bude to tam kedy? No bude to tam vtedy, ak ja za to napätie dosadím, ako to napätie vypočítam. Čiže toto tu môžem dať takto do zatvorky, akože na druhú. A tu to musím urobiť tak, že sem dám tú trojku, správne David. A to musí byť menšie alebo rovné ako sigma dovolené. No, keďže mojou úlohou je vypočítať priemer D,
A ten priemer D je zakomponovaný v týchto prierezových moduloch. Čiže ja tu môžem napísať, že to sigma zrovnávacie nie je nič iné ako druhá odmocina MO výsledné lomeno VO, to celé na druhú, plus 3-krát MK lomeno VK, to celé na druhú. A to musí byť menšie alebo rovné ako sigma dovolené. Čomu sa rovná prierezový modul o hybe? O hybe? To sa týka 1 D na druhú, na tretiu. Koľko? 0,1 D na tretiu. Áno, 0,1 D na tretiu. A VK? 0,2 D na tretiu. 0,2 krát D na tretiu. Čiže vidíte, že ohybové momenty poznám, aj krútiaci moment poznám. To, čo ma zaujíma, je priemer riadela, ten mám zakomponovaný tu v tomto VK a VO. A sigma dovolené poznám na základe toho, o aký materiál sa jedná. Tu potom môžem písať ďalej, že to sigma zrovnávacie je vlastne druhá odmocina MO výsledné lomeno 0,1 D na tretiu plus 3-krát MK lomeno 0,2 D na tretiu, to celé na druhú, je menšie alebo rovné ako sigma dovolené. A teraz môžem urobiť úpravu, že sigma zrovnávacie je druhá odmocina MO výsledné lomeno 0,1 D na tretiu, to celé na druhú. Toto môžem napísať, že toto nie je nič iné ako 2 krát 0,1. Dvojka na druhú je 4, čiže tú štvorku môžem dostať pred zátvorku a dostanem, to je 3/4. To je 3/4 MK lomeno 0,1 D na tretiu, to celé na druhú. To je menšie alebo rovné ako sigma dovolené. Môžem pred odmocinu vyňať, že sigma zrovnávacie je vlastne 1 lomeno 0,1 D na tretiu krát druhá odmocina MO výsledné na druhú plus 3/4 krát MK na druhú. To je menšie alebo rovné ako sigma dovolené. Toto nazývame, že to je tzv. Redukovaný moment. Čiže dostávame, že sigma zrovnávacie je 1 lomeno 0,1 D na tretiu krát moment redukovaný, to je menšie alebo rovné ako sigma dovolené. Teraz, redukované poznám, sigma dovolené poznám, to, čo potrebujem vypočítať, je priemer D. Takže skúste vypočítať ten priemer D, čomu sa rovná. Že platí, že D musí byť väčšie alebo rovné ako tretia odmocina
moment redukovaný lomeno 0,1 krát sigma dovolené. Čomu sa bude rovnať to sigma dovolené? Vieme vypočítať sigma dovolené? Áno. Máte vypočítané sigma dovolené, prosím vás? Sekunda. Máme oceľ 11600, mieru bezpečnosti máme 2. 180 to bolo megapaskalov. Je to 180, keď som dal 0,6. No, Marek, nebude to viacej? No veď máme tých oceľ 11600, no tak podľa vzťahu 0,6. Mega pevnosti je koľko, Marek, pri 11600? No, to si nepamätám, 0,7 možno až? To je 600 megapaskalov. Aby som z medze pevnosti dostal medzu plzu, tak to musím násobiť 0,6. Dobre? Áno. Čiže to je 600, 360 deleno 2 je... Koľko? 180. Dobre. Takže sigma dovolené je 180 megapaskalov. Takže skúste vypočítať ten priemer riadela D, koľko vám ide. Všetky veci poznám. ...28,26 mm. Áno. Čiže môžeme povedať, že približne to je koľko? 29. Dávid, súhlasíte? A keby sme dali 30? No, môžeme dať aj 30, není problém. Takže urobíme tak, že to D vyšlo približne tých 28, koľko ste povedali? To je 26. 26 mm. A vidie sme si povedali, že musí byť väčšie, tak môžeme kľudne zvoliť, že D je 30. No. Celé toto je velice úžasné a velice dobré a velice fajn, len má to jednu chybu. Vedel by mi niekto povedať, že akú? Musíme ešte skontrolovať na deformáciu? Áno, musíme to skontrolovať ešte na deformáciu. David, aká tam bude deformácia? Ohyb a rút. No, jedna deformácia bude na skrútenie, súhlasíte? Áno. A druhá deformácia bude na čo? Na ohyb. Áno, na priehyb. Dobre, čiže na budúce cvičko vypočítame, aké by nám vyšli tie priemery riadela z tej deformačnej podmienky. No a potom zistíme, že skutočne nemá význam robiť tie riadele z vysokokvalitných a vysokopevnostných ocelí, pretože čím je tá oceľ pevnejšia, tým nám z hľadiska pevnostného vidie ten priemer riadela menší, ale budeme ho musieť umele navýšiť, aby nám vydržal na deformácii. Dobre? Takže dneska som na seba hrdý, lebo som to dodržal, tuším, presne na... No, o 5 sekúnd skorej končím, takže dúfam, že mi to odpustí. Dobre. Počkajte, ešte musím prezenčku urobiť. Prosím vás, ešte počas prezenčky, ja by som sa chcel niečo opýtať. No, opýtajte sa. Prosím vás, či viete termín druhého zápočtu a termín skúšky? Termín zápočtu ešte neviem a termín skúšky ešte tiež neviem. A bude to ešte v decembri alebo už v januári, či to neviete ešte? No, priatelia, rozhodne by som to nechcel robiť v decembri. Dobre, super.
No, nič vo zlom, ale až na pár ľudí asi by ste neboli príliš veľmi dobre pripravení. A ja tu zbytočne nechcem, aby ste mali nejaké nepríjemnosti. Takže necháme to radšej na január niekedy. Aby tá vaša úspešnosť bola relatívne celkom dobrá. Dobre? Dobre. Takže ďakujem vám za pozornosť, želám vám príjemný večer a v piatok sa počujeme. Piatok? No, vy nie, ale tá druhá skupina. Ďalšie dve. Dobre. Takže príjemný večer a pondelok na prednáške. Áno, majte sa pekne. Prosím vás, naša konzultácia štvrtok o 1:00, to stále platí? Platí. Ďakujem. Prosím.